vítajte v tomto videjku. Nachádzame sa momentálne v Thajsku a konečne mám čas na veci, ktoré som už chcel dlho robiť, dlho začať, takže nebudem to nejako zdržovať, idem konečne ukázať, vysvetliť, ako som ešte v 19 rokoch, keď som sa venoval marketingu a sociálnym sieťam, ako sa mi podarilo zarobiť 33 000 eur ako soplakovi 19-ročnému v priebehu reálne pár mesiacov. Nebudem ďalej kecať, až mi zatvára ten notebook. Poďme na to, ako som zarobil 33 000 eur pomocou sociálnych sietí, bez nejakých trikov a všetko v priebehu 6 mesiacov. Prezentácia odo mňa. Takže toto som bol ja, toto je nejaký ten východiskový bod, kde som 19-ročný chalan, bez proste kapitálu, kontaktov, obyčajný chalan, čo som chodil do školy a mal som nejakú tú predstavu, že čo asi nechcem v živote, a to bolo, že klasická práca a žiť od výplaty k výplate. Nešlo ani o krypto, ani o dropshipping, ani o žiadne podvody. Toto, čo som ja vlastne spravil, bolo niečo iné, čo si za chvíľku ukážeme, povieme, ale aj ten dropshipping som vyskúšal, k tomu tiež mám pár slov a ukážem ti tu vlastne dneska presne celý proces, postup, aký som použil, ako som na to išiel, tú psychológiu za tým a bez dlhého otálenia poďme rovno k tomu. Bol som študent gymnázia, vedel som, že nechcem ísť proste klasickou cestou, nebavila ma škola, vedel som, že nechcem robiť nejakom obyčajnom zamestnaní, nejakú prácu, čo ma nebude baviť a ja tam musím byť len pre peniaze a proste strácam tam život. Vedel som, že neexistujú žiadne zázraky, žiadne skratky a jednoducho, že keď niečo chcem, tak proste pán Božko mi to len tak neprinesie, musím preto reálne niečo spraviť. A takisto dnes sa pokúsim tie moje motivačné keci zvyčajné troška znížiť, nemotivovať sa tu až tak, ale reálne tu proste ukázať spôsob, cestu, ako som to ja vtedy spravil, aby sa mohol tým inšpirovať a teoreticky spraviť niečo podobné pre seba. Dobre, poďme na to. Moje prvé pokusy. Tuto vidíš, ak som úplne začínal, že prvé videjko reálne, alebo jedný z prvých storiek, čo som dával. Dvaja chalani, boli sme ešte s kamošou. Hrajkali sme sa na počítačoch, snažil som sa pochopiť, ako vytvoriť svoj e-shop. Začal som s dropshippingom. To bolo úplne, že prvá vec, čo som našiel na internete, keď som zadal do Google, že how to make money online. No nikdy mi to nevyšlo reálne. Mal som síce pár predajov, si pamätám ešte takej masky na tvár pre ženy, to bola strašná somarina. Naučilo ma to ale strašne veľa. Naučilo ma to základy marketingu, základy Facebook reklamy. Pochopil som, ako si vytvoriť e-shop, ako si spraviť stránku, že vôbec takéto niečo sa dá a existuje, že môžeš z diaľky predávať nejaký fyzický produkt. To bolo pre mňa vtedy crazy. Takže akože mega veľa mi to dalo a vážne, že som sa naskryl tie Facebook reklamy, keďže som tam pár tisíc eur reálne aj utopil v tých Facebook reklamách, teda pri pokusoch predať tie moje produkty. No, tie peniaze neboli úplne tak vyhodené a spálené, ale v podstate boli investované. Boli investované do skúseností, keďže som sa tie Facebook reklamy ako tak naučil, lebo niektoré mi aj vyšli, hovorím, pár produktov som predal. Čiže som tu zbadal obrovskú výhodu, že som mladý chalan, ktorý sa rozumie veci, ktorí sa napríklad starší podnikatelia, starší majiteľia rôznych prevádzok, rôznych e-shopov, rôznych obchodov, reštaurácií až tak nerozumejú. Oni nevedeli sa pohybovať vo svete sociálnych sietí, nechápali vôbec, že nejaká reklama, ani nevedeli, že je, nie, že ešte ako ju využiť, ako si ju spraviť. Takže som hneď dostal nápad, že ty kokos, poďme týmto ľuďom to ponúknuť, lebo my to vieme, poďme im to dať, spravme im to, pomôžeme im, neviem, získať viac zákazníkov do ich reštiky, môžeme im predať viacej produktov a oni nám za to budú platiť. Videl som, že to robia vo svete mladí ľudia, takže prečo to neskúsiť? Tu už som zacítil nejaké tie prvé korunky prišli, zavoňalo to. Prvý sa podarilo a vlastne tam aj si pamätám takú najväčšiu zmenu v mojom živote, že tam fakt som zarobil nejak pár tisíc eur prvých vo svojom živote, čo boli pre mňa vtedy peniaze také, že nevidel som to ešte dovtedy, takže to bolo mega, akože ten pocit. To už je iné, potom keď už zarobíš aj viacej neskôr, to už proste ten taký pocit nemáš, ale ten začiatok to bolo mega, čiže to bolo vďaka tomuto. No a neskôr si hovorím, že kokos, tu je ešte niečo lepšie, vidím na internete ľudí, ktorí majú takýto biznis, robia niečo takéto, ale oni blázni, neviem jak to robia, to proste učia iných a za to si berú peniaze. A ja som videl, že je proste veľa ľudí v podobnej mojej situácii v okolí, že sú to mladí chalani, ktorí proste vedia, že práca nie je pre nich, ale nevedia čo a ako. Tak si hovorím, že ty kokos, to musím skúsiť využiť, reálne im pomôcť a samozrejme dostať za to zaplatené. Stavíme sa teraz už k spôsobu, ako som zarobil tých 33 000. Digitálny produkt. To je to, čo som vytvoril. Vytvoril som Social Media Marketing Agency Academy, tak sa volá ten môj kurz. Ale ja som tam vlastne vysvetľoval step by step všetko, ako si spraviť takúto svoju agentúru, online marketingovú agentúru, kde nájdeš klienta, ponúkneš mu svoje služby, oni sa to bude platiť, všetci ste na konci spokojní. Vtedy ma to živilo, takže prečo to neukázať iným ľuďom ako na to. Aj keď to nebol úplne najlepší nápad, sa priznávam teraz, lebo potom konkurencia sa zvyšuje, ale OK. Vtedy som až tak ďaleko nemyslel, bol som 19-ročný chalan, takže kľud. Digitálny produkt je vlastne nejaký kurz, prémiové video, obsah, e-book, software, hudba, reálne hoci čo je na internete. V dnešnej dobe to vidíš sám, platíš si za Netflix, platíš si za, ja neviem čo, nejaké Vojo, alebo čo odoberáš, alebo sleduješ niekoho, zaplatíš si za kurz, keď chceš niečo vedieť, zaplatíš si za nejaký mentoring. Všetko sú to vlastne digitálne produkty, online veci, za ktoré platíš. Týmto spôsobom reálne, čo ti ja dnes ale budem ukazovať, môžeš predať hocičo. Nielen kurz, nielen nejaký
prémiový obsah a digitálny produkt, ale aj fyzické produkty. Môžeš si vytvoriť e-shop, predať, neviem teraz rýchlo vymyslieť nejaký konkrétny príklad, ale reálne hocičo. Či chceš predávať digitálny produkt alebo fyzicky teda mať svoj e-shop, je to už na tebe, všetko sa to dá týmto, čo tu dnes uvidíš, spraviť. Work smart, not hard. Digitálny produkt má jednu veľkú výhodu za mňa, a to je to, že ty ho vieš vytvoriť raz a predať ho niekoľkokrát. A to je niečo, čo žiadna iná vec asi nedokáže. Aj keď si zoberieme nejaké OnlyFans modelky, tak oni natočia videá a spravia ten content, pofita tie fotky a XY ľudí si za to platí, za tie isté videá, za tie isté fotky. To je nejaká taká timeline vlastne toho môjho postupu, jak som išiel. Prvé pokusy to bol že neúspech, frustrácia, no zároveň postupne prišli vďaka tomu prvé skills, zlepšovanie sa a už som sa cítil, že kokos chápem niečomu, niečo asi sa mi nabaluje do tej hlavy. Prvý test úspechu, to bolo pri mne, to bolo teda u mňa tá agentúra. Som zarobil fakt, že prvé peniaze, ktoré mi v podstate môžem povedať, že zmenili život, lebo hovorím, ten pocit je neopísateľný a už som ho nezažil nikdy potom. A potom vlastne som to premyslel tak, že idem troška hlbšie do toho sa ponoriť a idem teraz predať tú moju knowledge tým digitálnym produktom. A vtedy som vlastne aj zarobil už celkom pekné peňažky na 19-ročného chalana a mal som pocit, že wow, ty kokos, král sveta. Dobre, poďme ďalej. Problém, ktorý ľudia majú, alebo možno, že aj ty, keď toto video pozeráš, je, že nevedia, čo na tom internete predávať. Oni aj vedia, možno aj ty vieš, že by si mal niečo predávať, keď chceš reálne zarobiť, vyniesť nejakú hodnotu, ideálne niekomu vyriešiť nejaký problém, reálne vymeniť tie jeho peniaze za niečo, čo máš ty, čo mu je hodnotnejšie ako tie peniaze, ktoré ti on dáva. Čiže ľudia nevedia, čo predávať. Nemajú publikum, aj ty asi nemáš following ľudí, ako mám napríklad ja, ktorým by som hneď takto mohol ukázať nejaké video a ponúknuť nejaký produkt. A tým pádom možno, že vedia, že to publikum potrebujú, ale nezačínajú ho tvoriť, nezačínajú robiť videá ani žiadny obsah na sociálnej siete, lebo sa boja, že ich nikto nebude brať vážne, že to nikoho nebude zaujímať, baviť, alebo že nemajú čo odovzdať, bla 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 bla. Všetky tieto veci, tieto problémy sú aj moje problémy. Ja som ich takisto zažíval, stotožňujem sa s nimi, dobre si to pamätám, aké to je v tejto situácii sa nachádzať. A nie je to vôbec sranda, nie je to ľahké, no ja som taký typ, že proste sa nikdy nevzdávam a keď vidím, že niekto to dokáže, tak kurva to musím dokázať aj ja. Takže poďme na to, rozhodol som sa ich prekonať a spravil som to pomocou týchto 6 krokov. Prvá vec, čo som pochopil. Keď chcem niečo takéto vytvoriť, nejaký takýto digitálny produkt, už som mal cieľ v mysli, v hlave najprv. Išiel som na sociálne siete s tým, že idem vybudovať publikum, ktoré bude pripravené na to kúpiť si ten môj produkt. To znamená, nezačal som hneď predávať. Začal som sociálnymi sieťami, začal som točiť obsah, budoval som povedomie o tom, čo robím, ukazoval som ľuďom, že aha, ja robím social media marketing, starám sa firmám o sociálne siete, nastavujem im reklamu a to isté môžeš robiť aj ty, ak sa to teda naučíš. Ľudia nekupujú produkt, ale kupujú dôveru a presne tak, musel som si najprv vybudovať v tých ľuďoch dôveru. Free content a advice. Dával som strašne veľa rád, tipov o tom, ako na to, veľa informačných videí, základné princípy, chyby, ktorým sa vyhnúť, čo nerobiť, čo robiť. Proste som nešetril informáciami, išiel som fakt do hĺbky, lebo chcel som v tých ľuďoch vybudovať dôveru, chcel som, aby sa so mnou stotožnili a aby som im aj reálne pomohol. Takisto dobre som vedel, že na sociálnych sieťach, celkovo na internete, keď chceš niečo predať, musíš najprv veľa dať a ak si chceš naspäť vypýtať. A ja som sa nebal veľa dať ľuďom, pretože som vedel, že jednoducho som mal z toho dobrý pocit, že aj keď si niekto ten môj kurz do budúcna nekúpi, aspoň som mu dal veľa hodnoty takto a viem, že aj takto som veľa ľuďom pomohol. Veľa ľudí proste mi doteraz píše, že som ich nakopol, že som im dal nové obzory, že som ich proste namotivoval, že som neviem čo všetko pre nich spravil a napríklad nikdy si odo mňa nič nekúpili. Všetko len z toho free obsahu, čo som tvoril. Ľudia začali chápať, že sa to dá robiť, že sa na tom dá zarobiť a že tomu vlastne ja rozumiem, že som kompetentný, že im ohľadom toho viem poradiť a pomôcť. To môžeš vidieť nejak môj Instagram, mal som ešte 3400 followerov vtedy, to boli že fakt začiatky. Toto bol môj TikTok, 10 000 followerov na začiatku, vidíš videá len rozprávacie o social media marketingu. Ďalej, vytvorenie záujmu, prechod od obsahu k dopytu. To bol vlastne cieľ, lebo postupne sa ľudia začali pýtať, že ako na to, začali mi písať správy, chceli to oni tiež robiť, chceli tiež zarobiť, chceli viac detailov, lebo nevedeli ako začať. Takže som zatiaľ stále nesilil predaj, len som pokračoval v obsahu a dával som im to, čo v tých otázkach sa ma pýtali, som im dával vlastne zadarmo v tom obsahu mojom v tých videách. Čiže produkt som vlastne ani nevymyslel ja, vymysleli ho otázky ľudí. Videl som, že s čím majú problém, čo potrebujú vedieť, s čím potrebujú pomôcť a týmto spôsobom som vlastne stále dával dokopy si aj nejak v hlave, alebo som si aj spisoval, že čo všetko by ten produkt, ktorý im chcem ponúknuť, mal obsahovať, pretože ten produkt potrebuje byť obsiahnutý presne tými problémami, ktoré tí ľudia riešia. Takisto, keby sme pri e-shope, neviem, zapadá ma stále napríklad Jaro Parobek, toho možno určite si poznáte, tiež začínal, točil videjka o cvičení, o pretréningovkách, bavilo ho to. Videl, že tí ľudia o to majú záujem, tak im to proste postupne začal ponúkať. Stále je to v podstate celé o tom istom. Určitá skupina ľudí má nejaký problém, ty keď prídeš s riešením, oni sú ochotní za to zaplatiť, to je celé. Vytvorenie produktu. Postupne som už vlastne vytvoril produkt, taký produkt, ktorý tí ľudia chceli. Už len bol záujem, ľudia ho chceli ešte predtým, než existoval. Už sa tešili, niektorí sa fakt nevedeli dočkať, lebo ja som to teasoval dopredu, nevedeli sa dočkať, pokedy ten produkt už bude hotový.
a tento produkt riešil presne ten problém, ktorý tí ľudia mali. Všetky tých problémy boli v ňom obsiahnuté, boli v ňom vyriešené a bolo v nich ukázané, ako to prekonať, ako to vyriešiť, ako sa posunúť ďalej a vlastne vybudovať si takúto svoju online marketingovú agentúru a živiť sa tým, že v podstate robíš pre firmy marketing, sociálne siete, nastavíš reklamu a tak ďalej. Ďalej som vytvoril ponuku, ktorá sa neodmieta. To je vlastne to, o čom hovorím, že som tam dal do toho presne ten obsah, ktorý oni chceli, ktorý potrebovali. Predaj bez nátlaku. Produkt som ponúkol ľuďom, ktorí už ma sledovali a ktorí mi dôverovali. To je tá výhoda oproti tomu iba ísť, nastaviť si reklamu a snažiť sa predať neznámym ľuďom proste hociaký produkt. Ja som to predával ľuďom, ktorí mi už verili, lebo vedeli, že mám čo k tomu povedať, že im chcem pomôcť a radi mi tie peniaze potom za to dali. Ponuka mala jasný výsledok, jasnú hodnotu a zmyselnú cenu. Nepredával som to, len som v podstate ponúkol riešenie na ten problém. A to je tá nádhera tých sociálnych sietí a tohto celého procesu, ktorý tu dnes preberáme, že ty, keď toto vytvoríš, keď dopredu to publikum, sa to volá, že zahreješ, že pripravíš tých ľudí na ten produkt, ukážeš im, že si kompetentný, vytvoríš si tú dôveru u nich, tak potom ty nemusíš siliť žiadny predaj, jak nejaký ty kokos teleshoppingový majster, ale len proste ukážeš to riešenie a tí ľudia to sami kupujú, sami to chcú. Dobre, poďme už k samotnému predaju a doručeniu výsledkov. Tuto môžeš vidieť mňa, mladého chalana. Strašná fotka, ale vtedy ma to bavilo. Produkt sa predal sa jednoducho a ľahko a rýchlo. Ja som vlastne doručil výsledky, hlavne mi prišli tie peniaze a to bolo akože vtedy celkom hrot na mňa. V podstate som splnil to, čo som slúbil, aj keď musím povedať, že neskôr ma to trošku dobehlo a som vyhorel, lebo som bol strašne mladý chalan a proste som si toho naložil strašne moc na plecia a jednoducho som to psychicky nedal. Aj tie peniaze som nedal, nevedel som, čo s nimi, ako... Proste chýbali mi základné veci, nevedel som, že niektorí ľudia v tom živote sú, není tam úplne pre tvoje dobro. Jednoducho moc skoro som sa pustil do moc dospeláckých vecí. Ale tak to už je téma na iné video, niekedy určite ešte vysvetlím. Každopádne vznikla tým, že som to spravil, vznikla dôvera, vznikla spätná väzba a vznikli ďalšie príležitosti tým pádom. Doteraz inak sú ľudia, ktorí mi píšu, sa mi ozývajú, že ako som im zmenil život a úplne také správy, ja vám to možno, že sa aj nejaké screenshoty hodím. Správy, ktoré úplne zahrijú ma pri srdci, akože to je sila. Záver, to je to zhrnutie toho procesu. Ak chceš ísť niečo takto predávať na sociálnych sieťach, zarobiť reálnym spôsobom, tak potrebuješ začať tvoriť obsah, potrebuješ vedieť, ako ten obsah tvoriť, tak aby zaujal pozornosť, aby to bol hodnotný obsah, buď tých ľudí zabavil, alebo im odozdal nejaké informácie, ktoré oni chcú, aby tam postupne vznikla dôvera, aby tí ľudia verili a videli, že wow, on je kompetentný, on mi s tým vie pomôcť. Neskôr vytvoríš produkt presne taký, ako tí ľudia potrebujú, prípadne ten produkt vymyslíš, alebo si ho dáš z Číny vytvoriť, doniesť, keď je to fyzický produkt, keď to nie je digitálny produkt. A neskôr doručíš výsledky, alebo doručíš ten samotný produkt, keď je fyzicky. Ľudia sú spokojní, ty si spokojný, bla bla bla. Znie to jednoducho, samozrejme má to ešte všetko veľa detailov a vecí, ktoré budeme už preberať v ďalších videách, čiže určite ma nezabudni sledovať, daj tam subscribe, daj tam like. Samozrejme kľudne sa niečo konkrétne opýtaj do komentu, ja rád v ďalších videách na to nadviažem, odpoviem. Rovnaký proces na rôzne problémy. Chcem ti vysvetliť, že vlastne týmto spôsobom môžeš predať akýkoľvek produkt, môžeš mať e-shop, môžeš mať čokoľvek. Dokážeš zarobiť z hociakej knowledge, čiže ak si nejaký, dajme tomu napadá ma tréner, tak dokážeš si vytvoriť svoj digitálny produkt ohľadom trénovania. Ak si nejaký mentor alebo chceš ľuďom pomáhať s nejakým psychickým nastavením, čo aj možno, že aj ja budem do budúcna robiť, tak môžeš takto do takéhoto niečoho zaobaliť tiež svoj produkt, alebo môžeš predávať mentoring, alebo môžeš predávať, ja neviem čo všetko online sa dá robiť. Hoci čo je to tvoje, tá tvoja záľuba, ten tvoj knowledge, v čom máš, vieš v podstate týmto spôsobom speňažiť. Vieš to duplikovať na všetky niches, čiže či je to cvičenie, marketing, ako zarobiť peniaze, nejaké psychické zdravie, tak stále vieš tento spôsob zobrať a priložiť ho na to a vytvoriť z toho podnikanie. Je to v podstate až taký psychologický nástroj na predaj v tejto dobe, tak toto dnes proste funguje, takto sa to robí. Či je to dobre, či je to zlé, alebo aké, to už nie je na mňa, aby som to súdil, proste tak je to a môžeš to buď využiť, alebo tým byť využitý. Ja takisto na tieto predajné procesy a veci, nielen, že to chcem robiť, ale aj si tým prechádzam a sám takéto veci proste sledujem a často, keď niekto vie ponúknuť niečo, čo ja cítim, že potrebujem, tak proste tým jeho funnelom, takzvaným predajným prejdem a kúpim si niečo, lebo proste toto je niečo, čo funguje to na každého bez výnimiek. To je asi toľko k tomu, čo by som povedal. The main skill, ktorý na to budeš potrebovať na začiatku, aj tak vždy budú social media a to tvorenie toho publika, ako tvoriť obsah, ktorý do budúcna proste predáva, speňažíš ho. A to už je niečo, čomu sa venujem ja
aj sa tomu chcem venovať, aj ti s tým rád pomôžem, kľudne aj s vytvorením celého niečoho takéhoto do budúcna. Čiže ak si už niekto, kto sa o takéto niečo zaujíma, chceš také niečo spraviť, prípadne takéto niečo máš vytvorené, len nevieš, ako to dočuknúť, kľudne mi napíš na Instagram, ozvi sa mi, rád ti pomôžem. Poprípade si dohodneme nejaké mentoringové sessions alebo niečo podobné. Takisto ma určite sledujte, pýtajte sa tie otázky do komentárov, ktoré vás zaujímajú ohľadom tohto, pretože chcem o tom natáčať do budúcna viacej videí, chcem o tomto dať viacej knowledge a chcem postupne vytvoriť nejaký produkt pre ľudí, ktorí chcú niečo takéto spraviť, vytvoriť pre seba, vytvoriť si príjem, ktorý ti umožňuje cestovať, byť hocikde na svete a pracovať odtiaľ. Ja už som také niečo niekedy mal a v podstate som vždycky, keď som niečo chcel robiť, či už to bolo aj ohľadom auta alebo tetovania, tak som išiel na to touto cestou. Išiel som na to cez sociálne siete, že som vytvoril povedomie o mne, o tom, že to viem, robím a v podstate som to tým ľuďom ponúkol. Či sú to kerky, či je to nejaká služba, či je to fyzický produkt, či je to digitálny produkt, stále je to o tom istom. Základný skill budú sociálne siete, na ktorých sa jednoducho musíš ukázať, kto si, čo vieš ponúknuť a musíš sa predať. Easy as that, nič vás tam netreba. Takže tak, toľko k tomu. Vidíme sa v ďalšom videu. Ja si idem troška ešte dneska užiť Thajsko. Dneska sa mi že fakt nič nechce, idem mať taký oddychový deň. Takže, see you guys.